Záchranári sú tí, ktorých môžeme právom nazývať hrdinovia. To je hlavným odkazom výstavy fotografií Ruku na srdce. Priestory výmenníka Brigádnická sa zaplnili fotografiami. Zachytávajú prácu záchranárov záchrannej služby Košice pri poskytovaní prvej pomoci ľuďom v ohrození života. Podujatie otvorila speváčka Anna Gaja. Vernisáž výstavy bola spojená s prezentáciou automatizovaného externého defibrilátora. Automatizovaný externý defibrilátor je práve prístroj, ktorý je vymyslený úplne jednoducho, aby ho mohlo ovládať, tak ako povedali sme, aj dieťa, ale aj dospelý, ktorý nie je naozaj školený v tej laickej prvej pomoci. Súvisí to práve s tým, že vy veľmi ťažko zhodnotíte ten stav pacienta, ale tento prístroj vám jednoduchými hlasovými povelmi a nalepením tých elektród pomôže zanalýzovať, či naozaj sa jedná o to, čo znamená náhle zastavenie obehu, teda náhlu srdcovú smrť. Pri náhlom zastavení obehu je jedinou liečbou včasná pomoc do 5 minút. Každou ďalšou minútou sa šanca na prežitie znižuje o 10%. Verejná dostupnosť defibrilátorov tak môže znamenať rozdiel medzi životom a smrťou. Hlavnou myšlienkou projektu a cieľom projektu je vlastne implementácia verejne dostupných automatizovaných externých defibrilátorov na strategických miestach v meste Košice. V prvej fáze by sme sa chceli zamerať na historické centrum mesta, pretože sa domnievame, že tak významná európska metropola by mala mať tieto prístroje. V ďalšej fáze, okrem implementácie týchto prístrojov, je samozrejme aj osveta a edukácia vybraných skupín obyvateľstva. Záchranárka Ľubica Lukáčová na figuríne predviedla laickú neodkladnú resuscitáciu s použitím automatizovaného externého defibrilátora. V závere podujatia si mohli použitie prístroja vyskúšať aj návštevníci výmenníka. Výstava fotografií bude prístupná verejnosti až do konca apríla. Pre Košické kultúrne centrá Gabriela Bujdošová.